Čaute ľudia, moje meno je pán Darter a dneska by som vám chcel povedať, prečo si myslím, že sú šipky tak super a prečo sa stávajú čoraz populárnejším športom. V prvom rade je to hlavne preto, že šipky nie sú nejak moc extrémne fyzicky náročné, no ako z ktorého uhla pohľadu, a napriek tomu sú plné zvratov, zábavy a fantastickej atmosféry, aj keď to na prvý pohľad tak nevyzerá. Väčšina ľudí, ktorý tento šport hrať nevie, ho totižto hneď odsúdi ako nejakú krčmovú zábavku, ktorá najlepšie vynikne vo fajčiarskej zóne hneď vedľa pokazaného karaoke. V dnešnej dobe sú však šipky na úplne inej úrovni. Usporiadavajú sa rôzne súťaže, dokonca majstrovstvá sveta, kde už sa hrá aj o ťažké peniaze, no a túto skvelú atmosféru si okrem hráčov užívajú aj fanúšikovia, čo máte možnosť vidieť na kostýmoch, ktoré nosia, alebo atmosfére, ktorú vytvárajú. Šipky sú super aj vďaka tomu, že nie sú nejak extrémne finančne náročné a dajú sa hrať prakticky kdekoľvek, kde si vieš terč umiestniť alebo kde už umiestnený je. Ja som napríklad začínal hrávať šipky s kamarátom v pivnici. Tieto tréningy boli síce dlhé, ale napriek tomu plné zábavy a epických momentov. To sú šipky! Môže ich hrať prakticky každý, kto tieto špicaté želieska dokáže do terča dohodiť alebo ho na tú vzdialenosť aspoň vidí, nezávisle od veku. Sú plné zvratov a epických momentov a to znamená, že ten hráč, ktorý do poslednej chvíle prehráva, to nakoniec celé otočí a celú súťaž vyhrá, aj keď je napríklad slabší ako jeho super. Najlepšie na nich je aj to, že ich vieš hrať sám alebo s kamarátmi, online, či už s nejakou počítačovou simuláciou. Sú dobré na zlepšenie koncentrácie, presnosti, trpezlivosti a matematiky. Tá matematika ešte nejde ani mne, ale to sa dúfam zmení. Pretože šipky ti umožnia stanoviť si ciele, ktoré môžeš postupom času prekonávať a sám na sebe uvidíš, ako sa zlepšuješ. Môj prvý cieľ, ktorý som si stanovil, bol hodiť aspoň 2 šipky do terča, ďalej to bolo hodiť aspoň 60 bodov, potom prvú 180, no a dneska, kto vie, možno sa mi podarí zavrieť leg na 9 šipok. Alebo mať priemer aspoň nad 50. Dodnes nezabudnem, aký to bol skvelý pocit, keď som hodil svoju prvú 180. Hneď som si utekal odfotiť a tú fotku mám dodnes v telefóne. Posledné majstrovstvá sveta v šipkách vyhral 17-ročný fenomén menom Luke Littler, ktorý možno mnohých z vás inšpiroval v tomto športe začať alebo ho aspoň skúsiť, a preto som vytvoril tento kanál Dartaria. Krajinu šipiek, kde si povieme o tomto športe niečo viac, urobíme si recenzie na nejaké produkty, kde si vymeníme nejaké tie tipy a triky, takisto ako ja z mojich skúseností by som chcel vám odovzdať nejaké tie užitočné informácie, chcel by som, aby ste aj vy pomohli mne s nejakými tými tipmi a trikmi, ako svoju hru zlepšiť, a takisto tu budete mať možnosť aj tú moju hru sledovať a možno si aj spolu zahráme. A kto vie, možno sa mi naozaj časom podarí zavrieť leg na 9 šipok, alebo mať aspoň ten priemer nad 50. Ak si sa rozhodol šipky skúsiť aj ty, neváhaj a poď do toho. Daj like a odber, aby ti z Dartarie už nič viac neušlo. V ďalšom videu by som vám chcel povedať, aké druhy šípok existujú a aké sú možno pre vás tie pravé. Dostali sme sa na koniec tohto videa, takže sa s vami lúčim, majte sa pekne a s Bohom, teda s Philom Taylorom.